Dobrý den, přátelé. Jsem rád, že vás opět můžeme přivítat při sledování dalšího dílu našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. A jak jsme slíbili, a já se na to moc těším, že budeme dnes mluvit o Berankově svatbě. Takže, Sergi, máš slovo. To je téma, na které se těším. Z Jana 14 a z Jana 17 vieme, kde bude miesto večery svatby Baranka je to dosť ako keby zapomenuté téma a to kvôli tomu, že církev naozaj voči Kristovmu príchodu v posledných troch desať ročiach trochu pospala. Ale keď vidíme, čo písmo učí o tom, kde bude to miesto, je to najslavnejšie miesto vesmíru, pretože je to miesto, z ktorého vznikol život. Prv, než boli nebesia, než bolo svetlo, než bola zem, než bol čas a priestor, tak mal syn odca oca slávu prv, ako bol svet. A práve na to miesto nás Pán Ježiš vychváti a to z medzi Lebo na ceste na toto miesto nás Pán Ježiš vychváti do povetria. A to, že nás vychváti do povetria predtým, než prídeme na, to svadobné, na tú svadobnú večeru, má svoj hlboký význam a svoje obrovské a hlboké tajomstvo. Totiž Boh má takú moc, že mrknutím oka by nás kľudne mohol z planety Zem vychvátiť rovno na večeru svadby v nebi. Ale on nás vychváti do povetria. To hovorí tesalonickým Pavel, keď hovorí, že my živí, ponechaní do Kristovo príchodu, nepredstihneme tých, ktorí zosnuli v Kristovi, ale oni najprv vstanú, potom my spolu s nimi budeme vychvátení do povetria, v ústretí pánovi do oblak. A tam ho uvidíme. A takto s ním budeme navždy. A to, že budeme vychvátení v ústretí pánovi do povetria, do oblak, má obrovský význam. Vieš prečo? Lebo dnes vieme z tých duchovných okien, ktoré nám zjavujú pravdu. Vieme, že v nebi, v súčasnosti, diabol žaluje na církev dňom i nocou. Lebo nerozumie tajomstvu moci kristovej krvi, ktorá očistuje tých, na ktorých on úplne legitimne žaluje za ich neprávosti a ich hriechy. A mimochodom tomu nerozumia aj kresťania, ktorí ohovarajú svojich bratov, žalujú na nich a naplňujú presne to, čo hovorí príslove 10. kapitola 18. verš, že kto o bratovi vynáša zlú povesť, je blázon. Ja myslím, že je důležité připomenout, že slovo žalovat má kořen v žalu. Že oni by měli, lítovat, nad tím bratrem, měli by přicházet s prozbou, s přímluvou. Já jsem si při jednom z našich dílů, které teď znovu točíme, uvědomil jednu velmi důležitou věc. A poštol Pavel píše Timoteovi v první Timoteově, ve druhé kapitole, hned od prvního verše. Především si přejí, aby se konali prozby, modlitby, přímluvy a díku vzdání. A když Pavel řekl, že to je především, tak to je na prvním místě a nic nemá přednost před tím, abychom vyprošovali, abychom vyprošovali milost, abychom děkovali za to, že máme ještě nějaké nepřátele. Protože nepřítel to je naše šance. Nepřítel je ten, kterému žehnáme a proto jsme požehnaní. Proto se scházíme a vyprošujeme a modlíme se za ty. Pán Ježíš řekl, já jsem to nikdy nemohl pochopit. Proč on říká, modlete se za své nepřátele? Ale on řekl, co zase ješ, to sklidíš. Zase ješ požehnání, sklidíš požehnání. Nepřítel je naše šance. Přátelé, my jsme tak požehnaní se Sergejem, jak máme tolik nepřátel a furt že žehnáme. A říkáme, oni úplně obracejí na no, to, je, jak kdyby měli program všechno na ruby. Se to jmenuje. Já mám takovou písničku, v jednom muzikále jsem to v pohádce napsal. Všechno na ruby, všechno na ruby. No a tak dále, možná ste to videli, ale toto je pravda, to, co tady je. A oni říkajú, ne, to není pravda, ale my im za to přesto žehnáme, protože nepřítel je naše šance. To okno do duchovného sveta nám ukazuje, že v súčasnosti v nebi diabol žaluje dňom i nocou pred božím trónom na nás a Pán Ježíš sa prihovára za nás. Takže ak žalujeme, sme učení k my žalobcu. Ak sa prihovárame, sme učeníkmi Krista. A to povetrie potrebujeme práve kvôli tomu, že dnes nemôžeme byť vychvátení pred Boží trón. Lebo tam je diabol, ktorý na nás žaluje. A zároveň Pán Ježiš nemôže vyhodiť z neba diabla na zem, lebo sme tu my, svetlo sveta a sol zeme. Ako by mohla tma prísť na miesto, kde je svetlo. Takže on vychváti svetlo sveta a sol zeme, do povetria. A vtedy bude moment, kedy bude môcť byť vyhodený diabol na zem a my súčasne prídeme do neba, do vyčisteného miesta, nášho miesta. O tom hovoril pán Ježiš u Lukáša 14, že vám idem pripraviť miesto. Nie preto, že by tam bolo málo miesta, ale preto, že to naše miesto súvisí s vyčistením neba od diabla. A o tom krásne dokumentuje zjavenie 12. kapitola 12. verš kedy sa to všetko stane. Kedy je ten moment, že toto nadobudne pravoplatnosť. Bude to v momente, keď Boh v jednej chvíli, v jednom momente prehovorí ku dvom skupinám ľudí. Jedna býva v nebi a druhá býva na zemi. A Boh sa v jednej vete, v tom 12. verši, v 12. kapitole, prihovara a hovorí, radujte sa vy, ktorí bývate v nebi a beda vám, ktorí bývate na zemi, lebo k vám zostúpil diabol, lebo má veľký hnev a má krátky čas. Amen. A to je presne v momente, kedy my prichádzame do neba. Takže vidíme, že my to povetrie potrebujeme práve ako medzipristate, medzi stanicu, než si to Boh vybaví s diablom, s jeho padlými anielmi, aby ich totálne vyhodil z nebies na zem. A zároveň na zemi nastane obrovské súženie pre prítomnosť diabla a jeho anielov v ríši smrti. A všetkých tých, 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 demonických vecí a zároveň je pre nás pripravené miesto v nebi, aby mohla začať svadba baránková. Vie si Ježi predstaviť, že by sme prišli na svadbu baránkovú do neba? Máme svadbu, máme ohromnú radosť a prichádza žalobca a na nás žaluje a kida a pluje tam. Vie si to niekto predstaviť, takú atmosféru? Teď jo, ale tam ne. Ale tam nie. A presne o to ide pri vychvátení. Tu je zmysel toho, Prečo sa máme modliť za únik z toho všetkého, čo má na svet prísť? Lebo to, čo na svet príde, príde spoločne s padlými anielmi a s diablom, ktorý dnes je síce Bohom tohto sveta, ale ešte má prístup do neba. Ale potom už ten prístup strati navždy. Budeme tam s pánom, budeme na večeri svadby baránka a pretože pán miluje celú církev. Pán miluje ľudí, ktorým to nedochádza dnes ktorí sa tomu boria, sa uražajú na tom, že oni na to neprišli a napadajú nás preto a až do takých krajností zachádzajú. Ale pán im hovorí jednu vec. Kto by počul môj hlas a činil by z toho pokania a otvoril by dvere svojho srdca, bude so mnou na tejto večeri. Bude večerať so mnou a ja budem večerať s ním. Pán chce mať na svadbe celú církev, všetkých kazateľov, všetkých biskupov, všetkých pastorov. Chce mať na svadbe v nebi ale potrebujú sa pokoriť pred oknom do duchovného sveta. Pred týmito duchovnými pravdami, ktoré sú tak napísané, že deti, ktoré nevedia čítať, to prečítajú a pochopia to. No, ja som sa chcel ešte vrátiť k jedné takové dôležité vieci. V Pavlíkovie překladu je napsaná taková dôležitá vec, že to všechno se stane, až niekto zmizí ze scény. Zmizí z cesty. Až tady nebude. A to sú ti, kteří půjdou na svadbu Peránkovu. Věříme, že tam budeme. Přátelé, my vám dnes ďakujeme za to, že ste opäť sledovali ďalší díl našeho pravidelného internetového seriálu. Každým dnem môže přijít. a loučíme sa s vámi naším pravidelným pozdravem. Dolej olej a volej príď Pane Ježiši. Naschledanou. Navidenia.